Začínajúci podnikateľ, ktorý zamestnáva zo pár ľudí, má spočiatku upravené vzťahy s pracovníkmi iba v pracovnej zmluve, prípadne dohode. Postupom času s rozširovaním portfólia podnikateľskej činnosti je potrebné zakotviť isté princípy, postupy, všeobecné pravidlá do interných predpisov. V tejto prezentácii si o nich niečo bližšie povieme. Význam interných predpisov spočíva v tom, že na jednom mieste združujú všetky podmienky práce, ktoré by bolo náročné zakomponovať do pracovnej zmluvy tiež upravujú a vymedzujú zodpovednosť a kompetencie vašich pracovníkov pri vykonávaní ich pracovných povinností, ako aj stanovujú isté postupy, pokyny pri vykonávaní práce, pri prestupe na novú prácu, respektíve pri zastupovaní pracovníka v prípade jeho absencie. Výber formy predpisov závisí od vás. V zásade môžu byť v elektronickej podobe, prípadne v tlačenej verzii podľa charakteru práce a pracovného miesta, ku ktorému sa vzťahujú. Dôležité je, aby ste zvolili takú formu, aby v prípade potreby boli vždy pracovníkovi po ruke, či už sa bude jednať o prácu v dielni alebo v kancelárii. Mali by ste si uvedomiť, že nevšetky predpisy môžu byť prístupné všetkým pracovníkom. Hlavne predpisy týkajúce sa pracovných postupov, vyzradením ktorých by mohlo dôjsť k poškodeniu vášho podniku, napríklad v prípade receptúr alebo know-how. Niektoré nemusia byť relevantné pre istú skupinu pracovníkov. Bolo by zbytočné dávať všetkým pracovníkom k dispozícii všetky predpisy. Vzniklo by vám tak množstvo predpisov, ktoré by pravdepodobne ostali nepreštudované. Je teda vhodné rozdeliť predpisy na všeobecné, ktoré sú platné pre všetkých pracovníkov, a špeciálne, ktoré platia iba pre istú skupinu. Pri formulácii interného predpisu by ste mali poznať, aké požiadavky by mal taký predpis splňať. Je potrebné si uvedomiť, že to, čo platí v jednom podniku, nemusí platiť v druhom. Preto jeho štruktúru, ktorú uvádzame, je možné podľa potreby zmeniť. Avšak mali by byť dodržané isté princípy. Jednou zo štruktúr interných predpisov môže byť napríklad najskôr titulná strana, ktorá obsahuje informácie ohľadom zamestnávateľa, predchádzajúcich predpisov, ktoré upravovali danú problematiku, dátum vydania predpisu, jeho názov, osobu zodpovednú za vypracovanie a schválenie predpisu a podobne. V obsahu a liste zmien sa uvádzajú čísla kapitol, názvy, čísla a dátumy posledných zmien jednotlivých kapitol. V úvodných ustanoveniach oboznámite zamestnancov s účelom vydania predpisu, teda s predmetom úpravy. Tiež v tejto časti by ste mali uvieť pojmy a skratky, ktoré sa v predpise vyskytujú a ktoré je dobre mať vysvetlené, aby bol predpis jednoznačný a zrozumiteľný. Jadro predpisu obsahuje vlastný text, čiže konkrétne ustanovenia. Nezabudnite v tejto časti uvieť prípadné sankcie za nezodržanie predpisu. Aj keď sankcie nie sú veľmi populárne u pracovníkov, niekedy sú nevyhnutné. V záverečných ustanoveniach vymedzte záväznosť predpisu, čiže okruh zamestnancov, ktorí sa majú predpisom riadiť. Ďalej uvedte platnosť a účinnosť predpisu, či osobu zodpovednú za kontrolu dodržiavania tohto predpisu. V smernici sa môžete odvolať na súvisiace predpisy a použitú literatúru, kde sa dajú nájsť doplňujúce informácie. V časti prílohy uvedete zoznam respektíve vyhotovenie príloh, ak ich daný predpis obsahuje. Poslednou časťou je podpisový hárok pre zamestnancov, ktorí sú povinní preukazateľne sa oboznámiť s predpisom. Svoje oboznámenie potvrdia podpisom do podpisového hárku. Všeobecný postup pri vypracovaní interného predpisu je následovný. Potom ako identifikujete potrebu vypracovania predpisu v istej oblasti, pristúpi sa k spracovaniu návrhu. Na spracovanie návrhu je dobré, aby ste poverili zodpovednú osobu. Tento človek by mal mať isté skúsenosti z oblasti, ktorú daným predpisom budete upravovať a je dobré, ak disponuje analytickým myslením, aby vedel do návrhu zakomponovať všetky dôležité skutočnosti. Nasleduje pripomienkové konanie, kde sa k predpisu môžu vyjadrovať kolegovia a pracovníci, ktorých sa bude daný predpis týkať. Pripomienky by sa mali týkať hlavne nedostatkov predpisu. Máte nazreteli, že záujmy zamestnancov nemusia byť záujmami podniku. Po pripomienkovom konaní môže dojsť k schváleniu predpisu, pokiaľ je v priateľnej podobe. Nasleduje vydanie predpisu. Nezabudnite dať svojim pracovníkom čas na to, aby sa s predpisom dôkladne oboznámili. Od vydania predpisu do, po uplynutí istej lehoty nastáva platnosť predpisu. Lehotu si určite sami. Niekedy sa môže stať, že pripomienkové konanie nevychytá všetky muchy a nedostatky predpisu ukáže až prax. Preto je potrebné pristúpiť k zmenovému konaniu, ktoré má podobný priebeh. Uvedieme si ešte zo pár užitočných rád. V prípade vydania nového predpisu organizáciou je potrebné, aby boli o predpise informovaní pracovníci, ktorých sa bude daný predpis týkať. Často sa zabúda na informovanie pracovníkov o nových predpisov. Pracovníci by mali predpisu rozumieť, stotožniť sa s ním a dodržiavať ho. Je dobré, ak sa s predpismi pracuje a v prípade vzniku nových okolností sú dané predpisy aktualizované. Pokiaľ je to možné, pracovníci by nemali vnímať predpisy ako nástroj ich obmedzovania alebo sankcionovania, ale ako niečo, čo pomáha k lepšej organizácii práce a napredovaniu podniku. Ďalšie užitočné informácie o interných predpisoch môžete nájsť na stránke www.epi.sk alebo na informačnom portáli pre malých a stredných podnikateľov podnikajte.sk. Ďakujeme za pozornosť a držíme vám palce pri zostavovaní vašich interných predpisov.